Čaute všetci, zdravia Zvyklev u ďalšieho dielu, ktorý tu dlho už nebol v sérii našej Torchlight, raz, dva, tri, v Torchlightovej sérii. Čiže naposledy sme mali odomknúť, wow, dobre, naposledy sme mali odomknúť nejakú bránu s 2 Ember Keymi a už sme teraz ju odomkli a sme vnútri, tak uvidíme, čo sa tam stane ďalej. Máme teda enternúť Watchwild Temple cez ten portál a zastaviť nejaký Grand Regent. Tak, poďme na to. Strašne dlho sme to nehrali už toto. Úplne som to až zabudol. Uvidíme, či to bude stať boss, lebo to by mohol byť námen na taký dobrý, viac menej, neže ukončujúci, ale čo ja viem, nejak sme si proste ukázali, že ako sa to hrá, tak či máme potrebu z toho robiť ďalšie diele, možno z toho bude iba nejaký posledný ďalší boss fight alebo niečo, lebo už to je proste o tom, že si proste každý človek sám na to musí dopadnúť, že ako to asi tak vyzerá, tak som vám aspoň ukázal tie také prvé questy a prvé také, tak tuto snáď bude nejaký boss fight veľký a uvidíme, či sa to tak dobre ukončí. Somri, kokos, tuto to skáče už jak oči. Oh shit. To sú strašné spely toto všetko. Jak strašne mega hra. Úplne sa mi to až nechcelo ísť nahrávať alebo čo, lebo však to je také na čisté single playerovanie, lebo však ak neviem, či ma chápete, alebo zase také sandboxové to není, že také, že prečo by to malo byť pre vás až také zábavné, ale tak som vám to chcel ukázať, že je to iba taká dobrá hra na styl takého Diabla, kto to má rád, tak si môže zahrať a je to dosť super mega, fakt dynamické. Boss nejaký, koľko sa, tak tento je drsný. Healthy, zomri, choď preč, fuj. Oh shit. Tento je úplne nejaký zlý. Kokos, daj ho dole, yes, level up. Prask, šlesk, boom. Dobre, sekundu. Nemám nejaké odložené itemy? Nemám. Dáme si všetko dexterity. Skilly na Shadow Tree. Alebo jak sa to volá. Ja som level, to čo je? Aha. Že to je nejaký, fuj. Do čoho si mám dať? Dám si to do Shadow Shotu? Áno. Tak dám. Shit. Dobre, poďme ďalej. Toto ma to stále niekto hryská. Čiže to bol nejaký predboss toto. Nether Thrall, to je nedrový otrok, aby ste vedeli. Dobre. Viete čo spravím, že keď si toto dám, že sorry, na toto je jedno. Dobre, poďme na to. Ježiš, potion. Sranda, že sme vlastne nikdy nezomreli ešte. Zatiaľ si myslím, že na normále či na aké úrovni to mám, že to je také v pohode ťažké. Akože je to už také, že na mále sme mali. A zase, že by sme vyslovene zomreli, tak to nie. Ale je to hardcore, v pohode. Ako napríklad teraz som dostal šlehu jak z kanónu. Tak toto bude, zomri. Jaký smrad. Bolo by dobré, kebyže si dám asi potion, sa bojím, že pohode. Zomri už však. Shadow Shot je strašne dobrý. Ježiš, skoro nás to zabilo. Fuj. Jak sme na to s potion? Ježiš, my máme ešte Big Health Potion, no tak to môžeme veselo míňať. Dobre, ďalej. Pam. Boom, vy smraďaši. Hnusáci. Hnusní hnusáci. Dobre.
trest, bum, šlech, bum, na. Dobre. Čo tu máme? Hammer, blbosť. Ideme ďalej. Čestá, ďalšie, super. Som zvedavý, kedy sa dostaneme k nejakému koncu, alebo čo bude na konci, čo sa tu stane. Vandička, jak srandovne vybuchujú. Deti do 12 rokov, nekúkajte sa na toto. Linghelm. Strašne šlehy dáva tento Shadowhunter. Alebo jak sa volá, Outlander. Strašné šlehy. Weapon scroll. Stairs down. Dobre, musíme to pauznúť, ukážeme si... Ty koksa, aká šleha. Dobre, ukážeme si teda... Čo ja rozprávam, čo si ukážeme, nic si neukážeme. Ukážeme si Netherim a Nemezisa. Jak vybuchne. Dobre, vidíme sa ďalej po schodoch. Čaute. Tak sme naspäť. Kokos, tuto to už je nejaké velice drsné. Velice veľké prostory. Také, že sa tu môže odohrať nejaký boss battle. Podľa mňa tuto zomreme. Podľa mňa zatiaľ tú Torchlight sériu ukončíme strašnou smrťou hlavného hrdinu. Čestička. Prekliatý meč odtiaľ vyšiel. Ktorý nás dosť rozšľahal. Ty vole. Teraz som si všimol. Dobre, myslím, že je na čase vymeniť poušny. Počkať. Ježi, toto neznášam. Bum. Kokos, aké mordy dostáva. Strašné mordy. Dobre, kde sme, čo sme? Toto bude dobré. Poďte sem. Ty, kokos, to sú AVčka, nemám LT. Počkať. Yes. Ty, kokos, ty to strašne dostali. Pozrite sa na to, jak ich to rozšľahalo. Fúha, tento Shadow Shot, hen. Fúha. Tak to bolo dosť drsné, Fúha. Brokovničko, všetci dole. Šuaha. Tak to je mega, pozrite sa koľko minionov. To je úplne super. Dobre, čo je tuto dole? Tam nič, tam je asi urnička. Wow! Secret room. Dobre. Fear. Ty kokos, táto brokovnica je úplne... Ľudia, fakt, mega dynamická. Wow. Teda, toto je nejaká peňažná taká ona. Fúha. Tak sme ešte aj našli Secret Room, super, som zvedavý, či to budeme nejaké väčšie výhody. Bude? Nebude? Čestá. No iba peniaze v kruhu a mega veľkého bossa. Ježiš, tak tohto nedáme len tak. Blade Lord. Uj. Tak to je super teda sen. Musíme vyzabíjať... Blade Lord. Ježiš, tak ten je dosť teda. Rozšľaháme ho. Tento Shadow Shot je na bossa ja už neviem rozprávať. Že tento Shadow Shot je na bossa úplne najlepší. Úplne najlepší, lebo sa tie splešnuté strely sa do neho stále odrážajú, to je strašne to rozbije. No mega vec. Dobre. Pik. Za chvíľku budeme ďalší level.
Kade? Kade a čo a kde? Dobre, v Secret Roome bol teda hlavný boss, ktorý nám asi hlavne účelom Secret Room bol pridať fame a nejaké XP a uvidíte zase nejaký boss fight. Ne! Videli ste, ja som skoro zomrel? Ty kokos, to som skoro som to už nedal. Ty kokos, to fúha. Kokos, jak vybuchujú. Tak tento level je super celkom, akože... Niečo tu bude na tomto, no, niečo tu bude. A nejaké podozrivé schody. A zase tento hnusný boss. Ten najhoršie. Najhoršie sú títo votrelci, či toto je. No nič, ale nám to nevadí. Shadow shot. Wow. Nemám healthy, nemám manu. Dobre. Fú, jaký sú zlí. Level 18. Super, mali by sme dostať nejaký nový spell. Dobrý. No... Ježiš, to je bomba! My inventory is full, to snad není ani pravda. Identify, blbosti. Shotgunov si možno necháme, počkajte, toto dáme do pece, čo je toto? Dexterity... to je dobré. Počkať. Dexterity, physical armor... To si dám. Sice budem vyzerať jak reed, ale to si dám, že to mi... toto som nechcel. Že to mi dáva lepšie veci. To je fail. Pištolkam, to je blbosť. Čo to bol za ring? Focus attribute. A mám poison ring na sebe. To je blbosť. To čo som mal zase na sebe. Focus, nič. A nič. Rovno pozrieme, či nemáme lepšiu. Asi ne, neviem. Fúha. A ne, nemáme. Mizni to predať. Dobre. Fúha. Poďme teda ďalej. Neviem, proti komu bojujem, že to je celé také votrelecké. Také alienské. Také nejaké zahnusené. Teda. Bum. To bolo ako, že toto bola nejaká posledná area? Nie, to sa ešte musí dať ísť niekde. No, jasné. To by bolo dosť divné. Tento dáva strašné mordy. To sa normálne pri ňom nedá byť. Nemám nejaký slabý oný. Ďalšia Secret Room, ja to serem. Alebo nie? No neviem vôbec, čo sa robí. Shit. Nemám manu. Dobre, no nič. Ďalej. Máme tu zasa opäť nejakých návštevníkov, ktorí chcú ochutnať našu čepel. Ja už trpem úplne kraviny dneska. Tak sme včera boli na také najväčšej žurke, pozdravujeme Reka Hanku, že dovidenia. Strašne sme sa tam zničili, tak teraz rozprávam asi najhorším hlasom, ktorý existuje. Ale tak v pohode. Sticky green. Dobre, tuto už nič, neviem kam mám ísť, stratil som sa ľudia. Čo tu? Fail. Ja normálne som sa stratil. Super pet, ale fakt neviem kadiaľ. Kade?
Tade to myslíš, že ma... Nie. Áno? Tak dobre. Poďme no. Po hlavnej dole. Aha, hneď prekvapenie na začiatok. Uzoz. Zomri Uzoz. Strašne, koľko strašne si je to tento oný vybosovaný. Zomri Uzoz. Nemám manu. Nemám nič. A teraz dobre, že keď si dáme silnejší potion, tak nás môže aj hitovať počas toho, lebo máme vidieť, jak sme mohli vidieť, že to taký... Že to není, že potion oveľ, že vám to instantne dobie healthy, ale je to proste, že vám to dá mŕte regen. A tým pádom, že vám to dá regen, tak môže to vás bozaj hitovať a vás to stále oživuje. Máte stále plné healthy. No, strašná vec, že? Úplne mega. Toto zase vajco vybuchne. Presk. No. Ježi, my sme si zabudli dať level ľudia, teraz ma to napadlo. Pozrite sa, vidíte, mám stále regen, do mňa dostávam úplne šupy, ale mám stále plno healthov, lebo proste je to úplne vysoký potion. No, to je... The Grand Regent, tu bude boss. Fúha, fúha. No nič, pozrieme sa čo ešte ďalej. Fúha, dámy a páni, ideme na to, vidíme sa dole. Tak sme v Grand Hoteli. Sekundu. Dobre, už sme naspäť. Čiže dobre, ok, sme naspäť v Grand Hoteli, aby som nezabudol. Dexterity a... Dexterity. Hahaha. Dobre, skilly. Unox E21. Uno 22. Aha, máme Fear lepší. Dobre. Supiš, supiš, pupiš, bubiš. Tak pojedem. Čo, to je konec? Aha, fúha, to bol port. Fúha. Toto bude strašná šleha teraz. Fúha, ľudia. Fúha. To čo je? To čo je? Kokos, aký najväčší. The Grand Regent. A máme boss battle, dámy a páni. Utekaj! A je to tu. Shadow shoty, poďme ho rozšľahať úplne najviac. Ty kokos. Zmizol? Fúha. Fúha. No dobre, sekundu mi dajte. Tentacle. Aha, to si iba na chvíľku. Dobre, dobre, šľaháme, šľaháme. Čauky, kámo. To nič, fakt sa nehnevaj. Boss battle, boss fight, boss fight. Nemáme manu. Ale dobre, zatiaľ pohode. Nie týchto. Čiže on sa ešte aj summonuje. Slov všetkým. Zomri, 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 zomri. Ty kokos, ty kokos. Dobre, mali by sme začať niečo rýchlo robiť, lebo toto nevyzerá moc dobre. Fúha. Fúha, fúha. Toto je strašne veľký boss fight. Dúfam, že sa mi to nahráva, lebo keď je tak ma pícne asi. Fúha. Fúha, kde sme, kde sme, kde sme. Poďme na to, poďme na to. Kde je ten Jaj no. Viete čo spravíme? Viete čo spravíme? No najprv týchto slovneme. A ideme na to, počkať. Dáme Petovi nejakú onu, nech ide do toho jak oči. The Spider. Spider je blbosť, ja chcem nejakú high damage. Máme ho tam transformnutého. Poďme na nich. Fúha, fúha, fúha. Jojojojojojojojoj. Jojojojojojojoj. No nič, musíme ho rozšupkovať. Ty kokos, ty kokos. Oni majú nejak strašne, ja som bol najslabší človek na svete, alebo oni majú hrozne veľa životov. Fakt neviem.
Jaj, oni vyskakujú odtiaľ, však týchto zabíjať nemusím, ne? Pozrite sa na to, polka healthov. Á, teraz to dostali. Strašne som na nich zapišťal. Pozrite sa. Ahaha. Teraz dostali úplný náklad. Ty kokos, koľko ich to je? Shit, fuck. No nič. No. Ty kokos, hrozne veľa ich tu je. Zomri. Toto môžeme a máme samých minionov. Fúha, poďme na to. Ty kokos. To je drsné, toto je fakt drsné. Healthy. Nemáme peta. Už nám to ani raz späť netankuje. Teraz šupujeme, bosa, akorát som ho mal na range. Kde, šupuj. Poď šupuj. Nie, už sú tu všetci zasa. To je vriti. Ty kokos. Fúha, na takto bossa sme si minuli asi 100 000. Áno, ide dole. Jaj. To je fail. Zavrešti. Dobre, poďme na to. Fúha, ču. Ty kokos, henten čo tam prebehuje ma dosť sere. Potion, ďalší potion. Zasa mi zomrel pet, v kuse mi zomiera pet. Aj, teraz toto nie je dobré. Zomri, a kde je ten čarodej furt? Á, tam je, do ňoho, slow. Jejda. No nič, zasa to je veľa jednotiek. Prás, všetkých treba odpolnovať. No, poď ty smrád, už končí. Ja som videl, ako zomri! Uej! Dobre. Čo som dostal? To čo je? Requires class Outlander. Wanderlust Pants? Aha, to je nejaká, to nesmá s tým nič spoločné. Wow, ale máme. Wow. Tak toto je super. Sice. Ale to je dobré. To je mŕte dobré. Kde sa dávajú gate? Aha, tu hore. A tam sa ešte dá dať aj socket? Ranged weapon damage bonus? Tak tam si to dáme, počkaj, do armoru. A nie, keď si dám do armoru. Wow, tak toto si ešte necháme zatiaľ tu a porovnáme. Prečo som to spravil? Ježi, dobre, nevadí. Myslím, že to dá ešte vyberať aj z toho oného. To čo je? Physical damage reflected? Wow, tak to si dám sem a to bude ešte drsnejšie. Wow. Tak to je drsné, to je fakt drsné. Toto si dáme do tohto. Mega vec. Uihihi. Rare belt. Requires level 24 or. Aha. Toto je dosť super belt. Tento si tiež odložíme. Dobre, tam dostaneme gace, to sú kanóny, tu sú ešte nejaké boty. Počkaj, čo je toto? Shoulder armor, physical armor, aha, dobre, to je blbosť. Super, dobre, čiže dostali sme belt a toto. Tak poďme sa pozrieť, čo tu ešte ďalej je, či tu nejsú ešte nejaké odmeny. Tu čo je? Aha, počkať sekundu, niečo sa tu deje. Guardian of the Wild, boss chest.
samozrejme najprv čestu vylutujeme. Je tu ešte niečo? Wow. Tak poďme si ešte pre rewardu. Wow. Wow. Confirm reward. Quest complete. Fúha. Dúfam, že rozumiete angličtine všetci. No dobre. Super, čiže return to town. Oh yeah. Dobre ľudia, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Podporte ma palcom, odberom, všetkým, nech to lepšie ide. Nech ma namotáte a nech to robím len pre vás. Super, ďakujem za všetkých mojich verných 6-7 fanúšikov, yeah. A dobre, už trpím blbosti. Ďakujem, že si pozreli toto video. Fúha, ukončujem asi teda túto torchlightovku týmto boss fightom. Keď ešte v budúcnosti bude niečo také mŕte mega, že to budem hrať alebo niečo, tak fú, tak vám to ešte ako dám do tohto dielu, ale myslím, že už týmto by sme to mali ukončiť. Vieme už, jak sa to hrá, už jak to je super a teraz už to bude proste o individuálnej chuti, že či sa mu tá hra ľúbi alebo nie. Dobre, nezabudnite ma teda podporiť, pozerajte ostatné videá, všetko a čaute, majte sa pekne, zdravia z Evucha. Posledný pohľad na našu drsnú žensku, yeah. Čaute.